Samsung predstavil nový Galaxy A55, ktorý sekunduje na trhu A54, vlaňajšiemu modelu. A tak si poďme povedať o ich rozdieloch a vylepšeniach. Narástla cena, samozrejme. 8 GB ramka 128 28-gigové úložisko 479. Inak pozor, v Lani sa v prípade A34 začala predávať 6 lomeno 128 so 6 GB ramkou, takže tu je predsa len nejaký ten nárast. Ale ja už by som si priplatil tých 50 eur a zamedal sa na 8 GB ramku a 256 GB úložisko. Rozširiteľné pamäťovými kartami podobne ako v Lani, ktoré stojí 529 eur a táto verzia sa mi pozdáva viac pretože Samsung sa o svoje telefóny aj softverovo stará a tento je dokonca odolnejší než ten v Lani. Nehovoriac o tom, že pri spustení predaja k telefónu dostanete zadarmo vydarené slúchadla Galaxy Buds 2 FE, ktoré som aj nedávno testoval, tak si pozrite ich recenziu. Podobne ako v prípade A54, aj A55 má vzadu sklo, ale rám už nie je plastový, ale kovový. Vybrúsený a keď máte A35, a, a 55 vedľa seba, tak vidíte, že jeden je vybrúsený kov a druhý je taký hladký, matný plast. Vidíte to na prvý pohľad, ale nie z diálky. Takže sú si veľmi podobné a A35 je tiež celkom vydarená s lepšou cenovkou. Oproti A54 nastal nárast v hmotnosti až 11 gramov na 213. To už je strašne veľa pre mňa. Ja by som taký veľký a ťažký telefón nechcel. Ale aj A54 sa dobre predávali, pričom ten náraz nie je až taký extrémny a tak ľuďom to asi nevadí. Každopádne rozmery 161 mm na výšku, 3 mm pribudli, 77 mm na šírku, tam pribudlo takmer mm, ani to nie, takže šírka sa veľmi nezmenila, hrúbka už vôbec nie, 8,2 mm. Takže ten telefón je skôr vyšší a ponúka väčší displej nie 6,4 palcový, ale 6,6. Uvidíme, ako to príjme trh. Myslím si, že skôr pozitívne, než negatívne. Pričom displej ponúka aj Always On funkciu, aj 120 Hz, aj ten priestor na prednú 32 megapixelovú kameru má jas maximálny až 1000 nitov. Nie je to 2600 nitov ako na S24, ale stačí aj tých 1000 Tých 800 už by bolo málo dnes, 1000 považujem za taký dobrý štandard. Takže display fajn, ten kovový rám musím oceniť, no a celkovo hmotnosť a rozmery sú už dnes už skôr štandardom, ja sa teším na nejaký menší telefón. Máme tu nový chipset, vyrobený 4 nm technológiou Exynos 1380. Ten z A54 teraz išiel do 35, no a tu máme Vinovenú verziu, ktorá je o 15% výkonnejšia, aj grafika vraj o 30%, aj chladenie by tam malo byť lepšie, samozrejme keď ten telefon dáte do púzdra, tak už to chladenie trošku stráca význam takže pri hrách radšej z púzdra vyberte. Každopádne mierne vyšší výkon, kovové telo, väčší displej No, tých zmien je tu trošku viac, než v prípade A35, ktorá sa oproti A34 až tak nezmenila. A tam je najväčšou zmenou asi sklenená zadná stena, ktorá v 34 bola plastová. Android 14, samozrejme, nová generácia, nový Android, ale stále zase 4 aktualizácie veľké, prisľúbené, takže dostanete sem aj Android 18. Ostáva podpora pamäťových kariet, ostáva 5000 batéria, ostáva 25 vatové nabíjanie, ktoré nie je mega rýchle, ale je úsporné k batérii a mnohým stačí. Nie je to vôbec pomalé nabíjanie. IP67, odolnosť voči prachu a vode opäť ostáva a takisto aj stereo repráky. Nič sa nemení k horšiemu, ale skôr sa zo pár vecí zlepšilo. Fotoaparáty na prvý pohľad v podstate zostali. Tá konfigurácia základná 32 MP. vpredu, 50 megapixelov s optickou stabilizáciou na hlavnom fotoaparáte, potom 12 megapixelový vydarený širokáč v tejto triede, veľmi fajn, no a 5 megapixelové makro, takže zase žiadna zbytočnosť, ale blízke zábery urobíte ním. Skrátka, dobrá konfigurácia. Ale oproti vlanešku tu je zrejme iný snímač, možno aj trošku iný hardware, a samozrejme nový software, nový chipset pomáha lepšie spracúvať fotografie a videá. Takže tu máme vylepšenú stabilizáciu 4K videí, potom aj lepšie večerné snímky či už pohyblivé alebo statické. Zkrátka, zo pár vylepšení tu je. Pri každodennom používaní to môže byť vylepšenie, možno pri každej 8-10. snímke, ale ktorý by viac záberov večer bude rád. Alebo pri nízkom osvetlení doma, v miestnosti, máte tam nejaké dieťa, pohybuje sa, budete radi za nový hardware aj software. Pozriem sa ešte na aktuálne ceny A54. Takže 128 za 389, ale tam neviem, či nebola menšia ramka. Áno, takže. Poďme nači na tú 256. -ku. Dnes stojí 8 GB ramka a 256 v A55 -ke, 529 eur a 54-ku v tejto konfigurácii za 429 eur, o 100 eur lacnejšie. Je len na vás, či dáte prednosť tým slúchadlám, že ich oceníte a tým pádom dáva väčší zmysel kúpa A55, ale ak nič také nepotrebujete, pokojne si ešte kúpte 54 má dobrú cenu, možno bude mať ešte o čo si lepšiu pri dopredaji a nie je to stále vôbec zlý telefón. Je ľahší, trošku menší no a ponúka veľmi podobné vlastnosti. Každopádne ja som rád, že sa to medziročne až tak veľmi nemení a vy môžete pokojne svoje dobre vybraté telefóny, snáď aj vďaka mne, používať 2, 3, 4 roky bez obav. A aj vďaka Samsungu, ktorý sa aj v triede A o telefóny stará 4 roky a 4 roky vám budú prichádzať veľké aktualizácie. Toľko odo mňa, ak ma chcete podporiť, patreon.com lomeno digitálky, stačí 1 euro mesačne, veľmi mi to pomáha. No a toto bol, nie toto, toto je Ultra, Samsung Galaxy S24 Ultra, ktoré recenziu ešte len chystám, ale toto bol teda Samsung Galaxy A55. Úplná novinka horúca, ktorá vyzerá celkom dobre, len je veľká a ťažká na mňa. Napíšte mi vy, čo si o nej myslíte. A nezabúdajte si vždy čítať aj popis videí. Niekedy si možno na niečo spomeniem, čo som nepovedal, ale treba k tomu telefónu dodať. Ahojte.